Stolárstvu sa venujem posledných 15-16 rokov, ako vyštudovala som klasické gymnázium a odteperila som sa do Prahy vyštudovať vysokú školu ekológiu, na zameranie s ekológiou, ale počas štúdia som sa zoznámila s partičkou, ktorí sa venovali prírodnému staviteľstvu s Martinom Žižkom a Vilemom Keroušom. Vyššie? Toto bol náš prvý projekt, ku ktorému som sa nejako dostala. A vlastne na týchto prvých projektíkoch a prvom Hobitíne som začala pracovať s drevom a veľmi ma to oslovilo. A tak ma chalani dokopali k tomu, že keďže vysoká škola ma nebaví a nejak ju fušujem, že by som sa mala na to stolárstvo teda vydať. A tak som sa prihlásila v Prahe na strednú školu umeleckú a remeselnú na nábytkárstvo, kde som vlastne vyštudovala 4 roky v remeselných dielňach. A počas toho som sa dostala k rôznym technikám a hlavne opravy a reštaurátorstva nábytku. Ale vďaka tomu, že sme mali velikánske dielne na Zlíchove, tak sme vlastne mohli spolupracovať aj s chalanmi a dostávať celkom zaujímavú kombináciu materiálov, drevín na projekty. Vlastne s chalanmi som sa dostala hlavne ku prírodnému staviteľstvu, kde sme kombinovali rôzne techniky, všetko bolo úplne v plienkach a vlastne sme začínali, hlavne chalani začínali. V dnešnej dobe už majú celkom veľké štúdio, ktoré sa volá Circle Grow. Vlastne Martin Žižka vyštudoval na škole Macintosha v Glasgowe architektúru a ďalej sa tomu venuje. Vilda sa od neho odpojil a vlastne miesto prírodného staviteľstva si zaobvážil so svojou rodinou celkom veľkú farmu, kde sa venujú hlavne permakultúre. S chalanmi som pracovala na takých 3 väčších stavbách za tie 4 roky štúdií. Dostali sme sa aj ku airshipom, ktorý sa vlastne staval na Zlíchove, nedaleko našej školy medzi Smíchovom a Zlíchovom, na juhu Prahy, v záhradkárskej oblasti. Ďalší veľký projekt bol na okraji Berlína, kde sme pre jedného stolára nadizajnovali a vystavali vlastne hlineno-kamenný dom. Ďalšou stavbou bola drevostavba, ktorá sa vyplňala slamenými balíkmi, čiže bola to taká všeochuť, všetko to boli začínajúce projekty. Všade bolo málo čo toho stolárstva, alebo hlavne tej tesárčiny skôr než stolárstva. A vlastne tam som sa učila na prvých spojoch, prvých samozrejme aj chybách. A pomedzi to sa mi podarilo dostať sa na 2 stáže zahraničné. Jedna bola taká ako fakt zaujímavejšia, cez tú berlínsku stavbu som spoznala pána, ktorý vyrába rámové bubny a vlastne vyrába ich úplne od základu, čiže na veľkých naparovačkách a ohýbačkách sa robili bubny o priemere 180 až 200 cm, na veľké ako asi by som to nazvala, že šamanské akcie, ale nech sa mi to znelo úplne takto ezotericky, ale vlastne veľké ceremónie. Keď si predstavíte ako 180 cm priemer, kde sa môžete postaviť ako naozaj veľké konštrukcie a veľké naparovačky a ohýbačky dreva. A popri týchto projektoch sme sa spoznali hlavne v Prahe s ľuďmi venujúcimi sa remeslu. A tak sme sa rozhodli rozbehnúť zdieľanú dielňu, ktorá bola vlastne taký ako prvý startupový projekt. Bola to dielňa v centre Prahy na Vinohradoch. Vychádzali sme vlastne z toho, že v centre mesta, kde sme všetci bývali, sme nemali možnosť opracovávať ten materiál, zhromažďovať ten materiál a dostávať sa na tie stavby a hlavne kde to skladovať. Takže sme na Vinohradoch našli priestor starých z časti kasární, využívali to ako vojenské priestory, ale neboli to úplne kasárne, ale boli to veľké hangáre, ktoré sa dali prenajímať. A tam sme vlastne sa dostali k investorovi, bol to Američan, ktorý sa prisťahoval, priženil do Prahy a vlastne mal dostatočnú skúsenosť a vedel nakúpiť a zadovážiť stroje z Ameriky. A vlastne otvorili sme prvú zdieľanú dielňu, kde si ľudia vlastne za poplatok mohli prísť a na jeho strojoch opracovať ten materiál a vlastne za pomoci
stolárov, remeselníkov alebo ľudí s viacej skúsenosťami ich mohli ako navigovať, ako tie stroje, ako ich používať a ako sa dostať ako ku koncovému výsledku, ktorý potrebujú s tým drevom. Keďže tá dielňa bola dosť rozbehnutá a naozaj fungovala v centre mesta, tak sme sa dostali k ďalšej partii, bolo to týchto 5 kočiek, ktoré založili a vlastne začali od nás odoberať materiál a začali od nás odoberať náradie a začali zháňať po celej Prahe starý retro nábytok a nebol retro, začali vypratávať pôjdy a pivnice, kde vlastne zobrali všetky druhy nábytkov, bicyklov a nepoužitého materiálu, otvorili upcyclovú dielňu, ktorá vlastne dodnes frčí a funguje už vlastne 15 alebo 16 rokov pod menom Zdrojovňa, len už je tam iná partička, väčšina z týchto dám už na materskej a pod iným menom, ale stále sa to posúva a nejak pretransformováva a stále ako funguje. To bolo ako také prvé recyklačné centrum, ktoré sme otvárali vďaka za spolupráci mesta Prahy na rôznych miestach. Každá mestská časť v centre Prahy od jednotky až po sedmičku nám vlastne požičala alebo zapožičala za symbolickú českú korunu námestičko, starý hangár, rôzne parkoviská, kde sme mohli na celú víkendovú akciu priniesť všetok tento materiál, všetky tieto staré kusy nábytku a naše náradie a vlastne sme ľuďom ukazovali, ako si tie veci opraviť, ako ich upcyclovať, ako ich pretvoriť do nejakých nových foriem a vytvoriť si z nich nejaký nový funkčný kus nábytku bez toho, aby museli nakúpiť lacný kus, ktorý sa o pár rokov zase rozpadne, budú ho musieť nahrádzať. Vlastne to bola taká ako posledná moja pražská aktivita s tým drevom a ja som sa potom z Prahy odsťahovala, keď som doštudovala školu. Odsťahovala som sa teda po pár rokoch cestovania hlavne do Anglicka, kde som sa usadila na 7 rokov a v tom Anglicku som sa dostala do asi mne najbližšej komunity, kde som za tie roky bola. Komunita sa volá teda Tinker's Bubble. Je to veľmi alternatívny a skvoterský projekt, ktorý by sa dal ako pripísať ku krásnym sadom, až na to, že nie je tak úplne vybudovaný tip-top v najmodernejšej verzii a s dokonalou verziou všetkého, ako sa v dnešnej dobe len krásne dá. Ale je to teda komunita, ktorá vznikla pred 27 rokmi. Je to na juhozápade Anglicka v kraji Dorset. A teda fungujú úplne bez použitia fosílnych palív. Sú na rozlohe 47 hektároch, kde väčšia polovica je teda výsadbový les, alebo ako sa to nazýva, ako vysadený les, nie pôvodný. A zvyšok sú polia, skleníky, sady a vlastne táto komunita ľudí sa venuje hlavne, dalo by sa to nazvať, že starému spôsobu života, alebo ako to v dnešnej dobe nazvať. Chcú byť v súlade so zemou, chcú, aby tá zem mala dostatok vlahy, aby fungovala v súlade s tým, čo tam používajú, aby mala dobrú vyťažiteľnosť, ale zároveň bola obnoviteľná. Tým, že ich teória je byť kompletne nezávislí od fosílnych palív, to znamená, že vlastne používajú všetky staré techniky. Používajú dobytok na opracovávanie, používajú staré náradie, používajú staré techniky stavania domov a ich hlavným grom a príjmom je teda ťažba dreva, ktorá sa ťaží iba v januári a februári. Ťahá sa vlastne zo všetkých okolitých lesov koňmi dolu na pílu a píla je poháňaná párnym valcom z 19. storočia, ktorý vlastne už u nich funguje 29 rokov, ale vo všeobecnosti je prevádzkovaný 83 rokov. Táto stará mašinka je vlastne na párny pohon, na neho je napojený gater a vlastne z neho sa režú všetky dosky, ktoré vlastne komunitka Tinker's Bubble predáva a vlastne z ktorej aj stavia. Vlastne tu nám môžete vidieť
novoročné aktivitky po Silvestri nie je veľmi ťažko prebudený 1. január, ale je väčšinou sekera a obojručná pilka. A vlastne les sa ťaží s nejakou ako mapou, kde vlastne sa určuje, aká stará je ktorá časť lesa, aby vlastne mala časť sa spamätať z tej ťažby a vlastne sa to robí ako keby po častiach, s tým, že nie každý rok sa podarí veľká ťažba, keďže v Anglicku je dosť veľká časť lesov aj lieskových, tak vlastne aj tie lieskové lesy sa musia obstarávať a obhospodárovať, kde vlastne neexistuje ťažba, že by sa to priamo sklčilo, ale vlastne nazýva sa to coppicing a to znamená, že vlastne ten strom sa poodrezáva podľa výhonov a hrúbky výhonov, 2-, 3-, 4-ročné drevo a mladé sa nechajú zase dorásť, aby sa z nich dali robiť živé ploty, ktoré sú vlastne základ v Anglicku na udržateľnosť tých veľkých plôch. Vlastne tá komunita funguje z polovice z dreva, všetko kompletne sama si vypestováva, funguje na veľkých plochách južných svahov, na záhradách, veľkých skleníkoch, vlastne všetky semená si ukladá a spracováva. Majú kompletnú certifikáciu Soil Association, čo som zabudla na nejaké stredné slovo, Association, ktoré bežne nájdete ako aj na organických potravinách a baleniach. Zem je vlastne obstarávaná už 27-28 rokov, čiže vlastne každý rok sa 3-krát ročne berú vzorky pôdy a posielajú sa na chemický rozbor, aby tam neboli žiadne pesticídy a mohli si udržať túto značku. A vlastne tam som za tie pár rokov žitia asi najviac vyskúšala v stavebníctve a v tesárčine spojov, ktoré vlastne nepotrebujú žiadne skrutky, žiadne kovové konštrukcie. Sú to všetko samodržné konštrukcie, hlavne ako strechy a všetko robené na kolíky. To bolo ako gro mojej tesárčiny, aj keď som teda nábytkárka, ale ktorej som sa tu dostala. A za posledných pár rokov v Anglicku som sa presunula ešte inde, na iné časti Anglicka, keďže sa mi narodila dcéra a ten život sa trochu zmenil a potrebovala som sa niekde posunúť a ten život sa nejako vyvíjal, tak som sa dostala o pár krajov ďalej, viac na juh, juhozápad a tam som sa dostala ku firme, ktorá sa volá Earth Rights. Oni robia alternatívne preliesky na mieru, aj treehousey, ako domčeky na stromoch. A robia všetko typovo na dané miesto, robia aj indoorové, ale hlavne outdoorové veci z lokálnych drevín. Pri týchto projektíkoch to neboli ako hlavné moje projekty, som sa tak ako obšmietla, keďže dcerka bola malá, času málo, ale chuť veľká a boli hneď vedľa nás, kde sme bývali. Robia ináč krásne stavby od Londýna až po Glasgow, kade tade. A potom sme sa s dcerou presťahovali na Slovensko, kam som sa dostala do partie Ťahanovskej záhrady pod pána Mazáka, ktorý otvára posledných pár rokov Slobodnú demokratickú školu, alebo teda už má otvorenú, ale tak stále ako v rozbiehacom pláne. A u nich na záhrade som mala možnosť postaviť takéto hradisko pre deti ako prelieskovú dráhu a amfiteáter, na ktorý slúžila vonkajšia výučba, ktorú vidíte dolu v rohu. Je to vlastne v Ťahanovskej, nachádza sa to v Ťahanovskej dedine. Myslím, že projekt sa stále volá Ťahanovská záhrada, aj keď škola sa presunula hore na Furču, kde momentálne fungujú. A tu je pár fotiek z mojich nábytkov, ktoré som dizajnovala a tvorila v posledných rokoch. To sú veci ešte z Čiech, nejaké pražské bytíky, upcyclové centrum. Tu nás sú košických pár projektíkov, teda hlavne Masív,
sklapacie dvere, kuchynská linka. A to by bolo asi z mojej strany všetko.